Momentálne ma prepadla ďalšia večerná myšlienka. Niekto chce začať chudnúť alebo viacej aktívne žiť, tak každý mu dáva radu, začni viacej chodiť, choď 10 000 krokov, 15 000 krokov, 20 000 krokov denne. Ale podľa mňa správna otázka by mala byť, že ako je možné, že títo ľudia chodia iba 1000 krokov, 2000 krokov, 3000 krokov za deň. Že to ten človek nejde do obchodu, nechodí po byte, alebo nejde ani do práce, do školy, na autobus, do auta, vyhodiť smeti alebo nikam. Môj denný priemer je 20 000, 25 000 a keď je to naozaj, že sa rozhodnem, že chcem sa ísť ešte aj po práci prejsť, tak je to 33 000, 35 000. Budem veľmi vďačný, ak mi niekto pomôže rozlúsknuť túto záhadu. Ako je možné, že veľa ľudí nachodí iba 1000 krokov a je to pre nich taká obrovská zmena, že 10 000 krokov im dokáže zmeniť kompletne ich celú postavu, alebo začnú chodiť 20 000 krokov a schudnú 50 kg za 2 mesiace. Naozaj ma to zaujíma a budem veľmi rád, ak spolu nájdeme nejakú odpoveď. Krásny večer.